Dobrý deň. Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Best Academy. Moje meno je Lubo Gregor a som učiteľom Lego Engineering a informatiky na súkromnej základnej škole Best. Čítanie je základná zručnosť, ktorú potrebujeme nielen v školských laviciach, ale aj v osobnom živote a v profesionálnej kariére. Ale čo to vlastne znamená čítať efektívne a ako môžeme túto schopnosť rozvíjať u detí i dospelých? Na tieto otázky a mnohé ďalšie sa budeme dnes rozprávať s odborníčkou, metodičkou našej školy pre druhý stupeň, Máriou Nízlovou. Ahoj Majka. Ahoj. Ahoj. Vitaj u nás v podcaste. Ďakujem. Majka, aká bola tvoja cesta k čitateľským stratégiám? Ako si sa ti dostala k tomu, že sa venuješ rozvíjaniu čitateľských stratégií? Bola to asi moja osobná skúsenosť pretože čitateľské stratégie tento pojem v našom školstve nerezonuje až tak dlho. A keď som bola ja študentkou, spája sa mi s tým jeden konkrétny príklad. Mm -hmm. Keď som prvýkrát v rámci gymnázia v prvom ročníku dostala za úlohu skonspektovať 50 strán. Mm. A časový termín bol 2 dní. A ja som nad tým zrozene sedela, pretože vždy sme poznámky dostávali a nevedela som, čo mám začať robiť počiarkovať, vypisovať, čítať, kresliť, čo s tým mám celým spraviť. Takže to bola taká prvá skúsenosť. Keďže tých textov postupne pribúdalo a vyštudovala som slovenský jazyk a históriu, takže aj umeleckých, aj vecných textov bolo viac než dosť, tak som pomaly išla takým, takou cestou pokus-omil a učila som sa na vlastných chybách. Až neskôr som zistila, že niekto už premyslel celé čitateľské stratégie mm -hmm a dajú sa osvojiť si dá sa naučiť nejaký postup a potom to už robím cieľa, ne odvtedy. Ja si tiež pamätám, keď som chodil do školy, že o čitateľských stratégiách som nepočul. A pre mňa čitateľské stratégie boli skôr o tom, že ako si lahnúť pri knihe, aby ma nebolela ruka alebo krk. A teda o čitateľských stratégiách sme kedysi tak nerozprávali. Čím, čím to je, že teraz sa vlastne bavíme o čitateľských stratégiách. A možno ešte predtým, vedeli by sme zadefinovať, čo to vlastne tie čitateľské stratégie sú? Lebo asi to nie je tá poloha pri čítaní. Nie, nie je to tá poloha pri čítaní, aj keď aj tá je dôležitá. A to slovo stratégia samo o sebe znamená plán alebo riadená činnosť, ktorou dosiahneš zadaný cieľ. Čitateľská stratégia znamená vedieť prečítať text, aby si, si ho pochopil, aby si ho pochopil, aby si ho vedel analyzovať, hodnotiť, pozrieť naň kriticky. Toto je čitateľská stratégia. Takže je to vlastne ako keby taká nadstavba k schopnosti čítať a rozumieť textu? Áno, to, a... je, to je u nás trošku problém, pretože my si myslíme, že ak sa žiačik naučí čítať, zvládne techniku čítania, Aha. je čitateľ. Nie, nie je. Ja viem stať na lyžiach, ale nie som Petra Vlhová. Jasné. To znamená, že od zvládnutia techniky čítania, od schopností prečítať text, je ešte veľmi dlhá cesta k tomu porozumieť textu. A je to teda dôležité pre úspech nielen na slovenskom jazyku, ale porozumieť textu v, ak v akomkoľvek inom predmete? Presne tak. A na to práve čitateľské stratégie zvlášť upozorňujú alebo celá tá metodika využívania čitateľských stratégií, pretože Dlhú dobu v našich školách bol zaužívaný um, taký úzuz, alebo tak nejako sa hovorilo, beď ich to naučíte na slovenskom jazyku. Uhum. A je to um, veľmi oklieštené vnímanie, pretože, ako hovoríš, a pracovať s textom potrebuje človek každý deň a v každej sfére svojho života. Možno dnes viac ako kedykoľvek predtým, pretože sme uh, zahltení rôznymi správami, z každej strany uh, na nás niečo vykúkne nejaký text, a je veľmi dôležité, aby sme si v nich vedeli vybrať, čo budem čítať, ako to budem čítať a vyhodnotiť, čo som prečítala. Takže oddelíme vlastne tú techniku čítania. To už sme teda zvládli v prvom ročníku. Ano. A porozumenie textu. Čiže aká je, aké sú tie čitateľské stratégie? Je to len o tom, že snažím sa porozumieť textu, ale, alebo sú konkrétne... Stratégie, ktoré môžem použiť. Sú konkrétne stratégie, ktoré sa snažíme uplatňovať uh -huh. v škole a v rámci tejto konkrétnej škole, našej v Bestke, v každom predmete, pretože je to veľmi dôležité. A je k tomu vlastne celá metodika. Je niekoľko stratégií, ktoré majú svoj presný názov. Uh, napríklad uh, stratégia 321. 2 1. Uh -huh. Čiže prečítaš si text, vyberieš tri informácie, ktoré, ťa, uh, ktoré sú dôležité, dve, ktoré ťa zaujali, jedna, na ktorú si nenašiel odpoveď, alebo jej nerozumieš. Uh, stratégia KVL. Pozriem sa na text a na tému, čo už o nej viem si najprv nejako zrekapitulujem, čo ano. by som sa chcel nové dozvedieť a po prečítaní to nejako zosumarizujem, čiže čo som sa naučil nové. Všetky tieto stratégie majú taký spoločný menovateľ alebo je jedna taká úplne najzákladnejšia. A neznamená to, že chytím knihu alebo text a idem čítať. Mm -hmm. Najprv by som sa mala nadstaviť na to, čo idem čítať. To znamená, nazýva sa tento krok predvídanie. Čiže vzbudenie takého záujmu alebo taká motivácia k tomu, že idem, teraz sa niečo dozvedieť. Nie? Presne tak. Je len veľmi málo tém, o ktorých by si nedokázal povedať absolútne nič. Mm -hmm. A to aj vo vzťahu k deťom, keď sa na to pozrieme aj cez pohľad detí. A jednoducho, čo o tom texte viem? Čo viem o téme? Možno sú tam nejaké obrázky, možno sú tam grafy. A zoskenujem v úvodzovkách ten text pohľadom, či tam je niečo napísané boldom, koľko to má ocekov. Toto všetko je fáza pred samotným čítaním. Mm -hmm. Čiže nadstavím tú svoju mysl na to, čo idem robiť tematicky a vizuálne popozerám na to, skôr, než začnem čítať? Z vlastnej skúsenosti viem, mám dceru, ktorá má niekedy problém s čítaním a viem, že keď vidí pred sebou veľký text, tak sa hneď z neho zlakne. Čiže toto je asi veľmi dobré, začať pracovať s tým textom ešte predtým, než sa pustím do čítania. Čo ďalej teda? Opýtam sa, čo o tom už viem, čo... A čo sa chcem dozvedieť? Napríklad hej? pri tých menších deťoch je veľmi dôležitá ilustrácia. Uh -huh. My často pod, podceňujeme ilustrácie v knihách, ako keby to bol priestor, kde už nemala autor čo napísať, tak tam dal obrázok. Jasné. Nie je to tak. A najmä pri menších deťoch tie ilustrácie môžu vzbudiť veľký záujem, očakávania, zvedavosť. Čiže môžem sa spýtať, čo vidíš na obrázku. Väčšinou bude jedna odpoveď, vidím tam psyka. Čo ešte? Uh -huh. Neuspokojiť sa s prvou odpovedťou dieťaťa. Čo si myslíš? Ako sa tvári? Prečo sa tak tvári? Čo tam ešte vnímaš? A vidíš tam jazero? Aké je jeho boké? Jasné, že to na obrázku nevidí, no, ale začne jej pracovať, alebo mu tomu žiakovi fantázia. A to je to dôležité. A začne sa na text tešiť. Dá nejaké hypotézy, nazvieme to takto, Áno. o čom to asi môže byť. A on chce zrazu vedieť, či má pravdu. Čiže nastaví si nejaké očakávania a ide zisťovať, či tie očakávania Presne, sa potvrdia tak. alebo nie. Mhm. A je to aj s umeleckým, aj s vecným textom. A keď hovoríme o tom, že mladšie dieťa, kedy vlastne začíname s tými čitateľskými stratégiami, chápem, že asi v prvom ročníku, keď sa ešte trápia rozpoznávaním toho textu, tak tam ešte zrejme nejaké čitateľské stratégie sa neuplatňujú. Alebo už vtedy sa začína? My ich začíname ešte skôr, než sa ešte začnú skôr? trápiť s textom. Okay. Pretože keď sa trápia s textom, už často získavajú takúto nepríjemnú skúsenosť. Mhm. Nejde mi to, zastavujem sa, slabikujem, neviem rozlišiť to písmenko. A to je veľ, veľmi často brzdou k tomu, aby ďalej chceli naše deti čítať. Vieme, ako nechcú čítať. Ano. A aj tu pani učiteľky s prváčikmi od prvého dňa veľmi intenzívne pracujú s tými čitateľskými stratégiami na takej... Nazvieme to predispozičnej úrovni. Čiže text číta pani učiteľka, ale oni si už osvojujú predvídanie. Oni pozrú obrázky v knižke. Mm -hmm. Čiže spracujú na baze tej ilustrácie. O čom to asi bude? Pani učiteľka text číta a oni vyhodnocujú, či sa naplňajú ich očakávania alebo sa tam niečo zásadne menilo. Tá druhá časť je teda to čítanie ano. samotného textu, a nemôžeme očakávať od dieťaťa, ani asi od dospelého, že si celý text prečítam na jeden raz a potom sa nad ním zamyslím. Hmm. Čiže pán Štelka nečíta 10 minút monolog. Zastavuje sa po ocekoch. A tam si deti osvojujú stratégiu, že nech dostanú akýkoľvek dlhý text, nemusia ho zvládnuť na jeden krát. Jasne. Treba ísť po ocekoch. Pani učiteľky majú tematické odčlenenie, kde sa nejako láme text, kde príde k nejakej kolízii. Zastavia zatiaľ sa naplňa, čo ste očakávali, alebo nie. Ak nie, prečo nie? Ak áno, čo bude ďalej? Čo si myslíš, že sa bude ďalej diať? A toto robíme aj so staršími žiakmi. Nečítame text súvisle tri strany. Rozdeliť ho a pýtať sa otázky. Overovať priebežné overovať, porozumenie. Mm -hmm. Čiže priebežne, či viem, či sa tam vychádza mi z toho také, takéto spojenie toho, že či si vlastne dokážem predstaviť, o čom sa tam rozpráva. He? Či sa mi objavujú tie obrázky ako keby potom hlave. He? Pretože keď si predstavíš takú klasickú a nie v dobrom význame klasickú hodinu slovenského jazyka a celá trieda štvorstranový text na druhom stupni úplne bežná dĺžka vyvoláš jedného žiaka, ktorý číta. A tí ostatní Vypnul. sledujú text v knihe, ale ty nevieš, či ho sledujú. Mm -hmm. Dočíta, po 15-20 minútach sa skončí čítanie a ty položíš základnú otázku, o čom to bolo. A ty zistíš, že tretina žiakov pozerala síce do knihy, ale a. nevnímala text, v hlave im išiel nejaký ich problém, ktorý si riešili, ich záujem hey. a môžu začať čítať od začiatku alebo rezignuješ na to, že porozumeli a pracovali s textom. Mm -hmm. A to sa bavíme vlastne pri tých mladších deťoch o textoch, ktoré sú skôr také príbehové um, rozprávky alebo teda nejaké ano. postavičky a tak. A vlastne potom sa snažíme preklopiť pri tých starších deťoch už ako kvázi odborným textom. Áno, ale tie staršie deti musíš zobrať určite už tretiakov. Od tretiakov zrejme tam. A kratučké texty zvládnu aj druháci, naozaj krátke jednoduché texty, ktoré si pani učiteľky aj upravia. Nebude to siahodlhý text. Bude rozdelený do odsekov, Bude tam použitý bold alebo kurzíva. Zkrátka všetko, čo chcú, aby si deti začali postupne pomaličky osvojovať. Čiže začíname s príbehmi, s rozprávkami a postupne prechádzame k odbornejším textom. A teda ako tá pani učiteľka môže im pomáhať? Hovoríš, zvýrazňovať časti textu, rozdelovať ho, ešte nejaké ďalšie? Určite celý čas sprevádzať touto a. čitateľskou stratégiou, nech si už zvolí ktorúkoľvek z tých stratégií, pretože najhoršie je dať deťom prečítať text a potom znie následné zadanie. A vypracujte úlohy k textu. To je vlastne preskočenie celej stratégie. Uh -huh. Začnem čítať a zrazu skočím na koniec. Čiže tá úloha učiteľa, ako pomocníka, ako toho, kto sprevádza dieťa so zoznamovaním sa s textom, je naozaj mať premyslené, kde zastavím. Aká bude tá stratégia? Ich môže byť veľa. Môžem mať text rozdelený do ocekov a poviem tak, teraz si prečítame prvý. Potom pred vydaním, prejdem do druhej ano. etapy, čítam a poviem tak. A teraz ideme čítať po ocekoch. A je viacero možností. Každému oceku vymyslite nadpis. A tým, že dajú niektoré kľúčové slovo za nadpis, ja si overím, či rozumeli alebo nerozumeli. Druhou možnosťou je, vytvorte otázku. Jednu, dve otázky. Mhm. Ku každému oceku vytvorte otázky. Keď dočítame... Vráťte sa k ním a odpovedzte vlastnými slovami. Čiže rozdelím ten text, ale nielen, že sa zastavím pri odseku a niekto ho slovne zrekapituluje, ale dostane každý úlohu, aby verbalizoval to svoje pochopenie. A ešte vytvoril vlastne niečo. Vytvoril ne? niečo. Mhm, rozumiem. Um, čiže nielen to zopakovať, ale aj aktívne to transformovať a vidím, že tam vlastne sa používajú také myšlienkové ako keby postupy, čiže zovšeobecniť, analyzovať alebo syntetizovať z toho niečo. Presne už. tak. Mm -hmm. Tieto postupy a naozaj závisí od náročnosti textu samozrejme, Aho. ale zvládajú ich deti na prvom stupni bežne a len je potrebné deti k tomu viesť. Čiže nenechať to príliš neskoro. Určite. Aj toto. Mm -hmm. A potom na druhom stupni samozrejme náročnosť sa zvyšuje. Aj stratégie sa nejak menia? A zvyšuje sa náročnosť a tie stratégie potom sa menia najmä v tej tretej etape alebo sa stávajú náročnejšími v tej tretej etape, kedy majú zosumarizovať po prečítaní textu, o čom čítali. Čiže vytvárajú si nejakým spôsobom vlastné poznámky. Čiže prejsť od toho štandardného už niečo robíme na hodine, mm. prečítame si text, porozprávame sa o ňom, zreflektujeme to a potom prídem k tabuli, no a teraz si zapíšte toto. Uh -huh. Potlačím celú ich prácu. Pretože oni, ak som správne uplatnila stratégiu, predsa majú celý papier zapísaný, majú tam kľúčové slova, majú tam neznáme slova, zvýraznené, majú tam popísané otázky, na ktoré môžu odpovedať. A majú k tomu ešte aj vlastný vzťah. Presne tak. Že to urobili oni sami. Uh -huh. Rovnako v tej poslednej etape, respektíve to prepojenie druhej a tej tretej etapy, robia to už aj na prvom stupni, existuje znakový systém, napríklad INSERT. Už počas čítania, keď pracujú deti individuálne, si dohodnutými značkami zaznačia, túto informáciu som už vedel, Tuto, táto informácia je pre mňa nová. Tejto informácii vôbec nerozumiem a potrebujem sa na ňu spýtať. A následne, na konci vyučovacej hodiny, ak si oni prepíšu nové informácie a tie, ktorým nerozumeli, má každý úplne individuálne, personalizované poznámky. Ktoré stavia na tom, čo už vedel a vytvára si svoju vlastnú konštrukciu toho Presne poznania. Presne tak. Prečo, zne, by, prečo, by mal písať, prečo by som mala písať to, čo nevie môj sused, Hej. keď ja to viem? Áno. A týmto spôsobom vlastne prechádzame úplne plynule od strategie čitateľskej k stratégii učiť sa učiť. Uh -huh. Čo je taký... Čo je cieľ. Cieľ a taký najvyšší stupeň asi. Presne tak. Ktorý by sme chceli dosiahnuť pre všetky deti. Čo sú také najväčšie výzvy pri tomto? Alebo také dôležité milníky, ktoré sa nesmú zanedbať? A treba si vymedziť čas. Uh -huh. Nedať sa spútať, respektíve naháňať časom. Pretože takýto postup na hodine vyžaduje, si to vieš určite predstaviť oveľa viac času ako to, že ty deťom môžeš prerozprávať obsah toho článku. Ak ich ho necháš čítať a ešte to aj zastavuješ a ešte sa mm. každý vyjadrí, chce to veľa času, ale mm. táto časová investícia sa niekoľkonásobne vráti. To nie je strata času. Investícia. Je to Jasné. investícia. Mm. A vtedy treba mať trošku na pamäti aj to, my sme ešte stále zaťažení veľa na výkon a vedomosť. Tých vedomostí získajú menej počas tej uh -huh. hodiny, ale zdokonalia si nejakú stratégiu, nejakú zručnosť. A tie vedomosti a zručnosti by v našom systéme mali byť aspoň vyrovnané, pretože vedomosť zabudnú. Ale ak ich dobre naučíme stratégiu, tak si tú vedomosť doplnia kedykoľvek z akéhokoľvek textu. S týmto sa dá iba súhlasiť, jasné. A budú používať celý svoj život. Presne Hej, tak. Presne tak. Hej. A teda, čo môžu robiť rodičia, aby podporili svoje deti pri vytváraní alebo upevňovaní tých strategických zručností čitateľských? Rozprávať sa s nimi. Mhm. Naozaj tiež dodržať tú stratégiu čítania, aj keď večer idú čítať deťom rozprávku. Nenechať to len pri tom, otvorím knižku, prečítam a zavriem knižku. Mm. Stačí sa opýtať a pamätáš si ešte, čo sme včera, kde sme skončili mm -hmm. a teraz nepo nemyslím číslo strany, Jasné. čo sa stalo a čo myslíš, ako to bude pokračovať, o čom sa dočítame dnes, čo sa dozvieme a po prečítaní bolo to tak, ako sme si mysleli a čo tento obrázok v knižke, čo si o ňom myslíš, ako nám ten text doplní o čom to bude a čo si ešte, tá otázka a čo ešte ano. je nekonečne dôležitá. Čiže otvárať tie, ten aktívny vzťah k tomu, nie len prijímať to pasívne, ale byť taký aktívnejší pri tom vnímaní. Áno, byť ano. tiež s toho dieťaťa, nenechať ho samé s textom, aj keď už vie čítať a pošle a ja som poslala synov, choďte si teraz čítať, mali čas, nejaký ano. vymedzený na čítanie, ale keď prídete, budem chcieť vedieť, čo ste si prečítali, čo nové sa stalo. Niekedy to nemali radi, uh -huh. keď som dávala túto otázku. A to z toho dôvodu, že si zrazu si ich nutil myslieť. Rozmýšľanie boli. Presne tak. <laughs> Ale inak to nejde naučiť ano. ich myslieť. Povedz mi, čo si sa dnes dočítal, kam sa ten príbeh posunul. Pretože oni, keď to musia verbalizovať, úplne inak si to uvedomujú, uh -huh. ako keď len strávili v tichu chvíľu a ty vlastne ani nevieš, či tie strany. Vnímali, ktoré listovali. Aha. Alebo to len mechanicky prečítali. A... Čiže Hej. tu je tá Hej. úloha rodiča, tu je ano. to jeho miesto. Nemusí ovládať žiadnu pedagogiku, metodiku, dokonca ani predmet, odbornosť. Čo si sa dozvedel a už vidíš, či dieťa vie rozprávať. Hej. Alebo... Alebo povie, ja vlastne neviem. A čo s deťmi, ktoré majú ťažkosti s čítaním alebo s sporozumen porozumením textu? A sú ešte nejaké extra techniky alebo je nejaká pomoc v takýchto prípadoch? Ak ide o zvládanie techniky čítania, ak myslíš na dyslexiu alebo Aha. podobné, a nejaké disky, tak tam sú to už potom špeciálno-pedagogické. už oni majú vlastné? Tam majú uh -huh. oni vlastné, ale vždy netreba sa vzdávať. Pretože to, že je niekto dyslektik alebo má problém s čítaním to vôbec neznamená, že ten text nedokáže pochopiť. Chce len viac trpezlivosti, chce len viac času. A možno nejaké vlastné stratégie. A ktoré možno pomôžu, vlastné hej. stratégie. Mm -hmm. Mne sa pri jednom žiakovi veľmi osvedčilo a prišli sme na to tak spoločne, že on keď si text prečítal, tak si ho nezaznamenával slovami poznámky. Pre ňo písať ďalšie slova, bolo nekonečne náročné. On si to všetko nakreslil. Uh -huh. A ja som to vyhodnocoval ako veľmi dobrý krok, pretože pochopil stratégiu. On našiel spôsob, ktorý jemu pomôže. Čiže na dejpise mal kreslené poznámky. Uh -huh. Vždy vedel všetko zrekapitulovať. Od tej doby, keď som prestala trvať na písaní poznámok wow. s klasickým spôsobom. Hey. Čiže aj tieto deti vedia, keď pochopia princíp stratégie, oni samé postupne prídu na to, čo im pomáha. Ano. Keď dostanú tú podporu a možnosť. A to už sú také stratégie aj učenia sa, také, všir, také širšie potom. Presne hej, tak. Hej. To, čo potrebujú do života. A zrejme už by sme sa mali zbaviť tých očakávaní, že všetci budú napredovať rovnakým tempom a v rovnakom čase. Takže... Presne tak. Hej. Alebo toho, a teraz nadpis červeným, vynechať riadok modrým a Ale. počiarknúť zeleným. Všetci rovnako. Všetci rovnako. Ale. To, že to vyhovuje mne, neznamená, Ale. že to vyhovuje deťom v mojej triede. Môžem im to ponúknuť. Ale netrvať na tom. Ale nemusím Ale. na tom trvať. Ale. Čo tak technológie? Vieme, že deti trávia veľa času na obrazovkách, mali sme aj diel podcastu, kedy sme sa rozprávali o tomto. Ovplyvňujú tie nové technológie a ten zvýšený čas, ktorý deti trávia pasívnym príjmaním tých informácií, aj ich schopnosť čítať a to, ako vedia uplatňovať tieto čitateľské stratégie? Ovplyvňujú, ale pri učení sa týmto stratégiám to ovplyvňujú skôr negatívne. Negatívne. Je na to zameraný celý neurologický výskum, ktorý prezentuje najmä doktor Jan Stránsky. a robili v Spojených štátoch amerických myslím, že spravili výskum, kedy žiaci boli vzdelávaní rovnakým spôsobom. Chodili k rovnakým profesorom na rovnaké prednášky mm -hmm. a pripravovali sa na rovnakú skúšku. Ale pri príprave časť študentov mala printovú verziu textu a časť elektronickú. Mm -hmm. Tí, ktorí mali elektronickú skončili o tretinu horšie alebo o tretinu menej bodov získali, ako tí, ktorí sa učili sprintovej podoby. A pán doktor to aj veľmi presne vysvetľuje od nejakého vizuálneho rámcovania strany cez a, tvorbu nejakých spojov v mozgu až po ovplyvňovanie jemnej motoriky, kedy si môžeš ukazovať v texte, kedy listuješ strany, kedy držíš papier. Kedy si doň robíš poznámky vlastnou rukou, to všetko stimuluje mozog a inak funguje. Je v tom rozdiel. Ja to sám cítim. Tiež preferujem mať v ruke papier ako tú obrazovku, ale to som si hovoril, že možno tým vekom môjim, že to je. Ale nie je to celkom nie, tak. Hej. Nie je, je tam to... psychologicky... Áno. Je to iné. Hej? Je, má to neurologické zdôvodnenie, <hým> fungovanie mozgu, ktoré sa dá celkom objektívne pomenovať, čo sa v mozgu deje, ak máš printový text a ak máš elektronický text. Takže odporúčaš skôr knihy, než Určite. elektronické čítačky. Určite. Ej. Skôr knihu zobrať do ruky a držať ju v ruke. Čo by si ešte tak odporúčala rodičom alebo aj učiteľom pri rozvoji čitateľských zručností, na čo sa zamerať alebo kde začať? Prípadne... Sú nejaké zdroje, ktoré by si chcela odporúčať, na ktoré sa môžu obrátiť? A Zdrojov je a veľmi veľa, existuje veľa publikácií, v ktorých sú presne rozpísané jednotlivé čitateľské stratégie, ako postupovať, čím začať, ako ju naozaj zvládnuť celú od prvého kroku po posledný. My učiteľi sme často takí intuitívni. Počujeme o metóde. To by sa mi páčilo, mm. ale už o nej ďalej nečítame. do hĺbky, mm -hmm. do hĺbky nejdeme a potom povieme, táto sa mi nedarí, to nie je dobré. V uh, tej metóde nie je nič, len my sme ju celkom nezvládli. Mm -hmm. Preto uh, aj pre kolegov, keď sa aj rozprávame, načítať si tú metódu. To nie je uh, žiadna jadrová fyzika. Jasne. Sú to základné kroky a mať trpezlivosť pri ich dodržiavaní. Pretože ak mám triedu, v ktorej ešte nikto netrenoval čitateľské stratégie, tak narazíš práve na to, mne sa nechce rozmýšľať, oni to takto nepomenujú. Prečo to mám robiť, veď mi nadiktujte poznámky. Čiže vyzbrojiť sa trpezlivosťou, uh -huh. chcieť do toho investovať čas a hlavne poznať tú metódu. Poznať ju a vedieť uplatniť, dodržať tie kroky, ktoré dodržať treba. Pretože ak jeden preskočím, ono sa to niekde skôr či neskôr prejaví. prejaví. A je nejaká webová stránka, alebo organizácia, alebo publikácia, a... ktorú by sme mohli odporúčiť? Najdú aj na Nivame, aj Komenského inštitútu. Mm -hmm. Má rôzne publikácie, ktoré sa venujú a sú online dostupné. Aj keď možno odporúčam vytlačiť. Jasné. Nečítať to z obrazovky. Majka, ďakujem ti veľmi pekne za tento rozhovor. Je ešte niečo, nejaký odkaz, ktorý by si chcela mm, povedať našim divákom v oblasti čitateľských stratégií? Znovu len zopakujem to, čo som povedala. A nie na úkor vedomosti, ale vyrovnať tie vedomosti s tými kompetenciami a učiť ako viac kompetencií. Povedzme si pravdu. Čo všetko sme my zabudli, čo sme sa naučili, pokiaľ to nesúvisí s našim oborom. Áno. Tieto deti to tiež zabudnú a nie je to nejako nezvyčajné. Ale ak ich naučíme, to ako sa to hovorí, ak dáš rybu, nakrmiš na jeden deň. Hej. Napíšem poznámky, dobre, naučia sa mi na písomku. Ak ich naučíš stratégiu, naučíš ich tie ryby loviť a naučia sa z akéhokoľvek textu aj samostatne. A to je asi cieľom, aby sme vychovávali samostatne mysliacich ľudí. Kriticky Mysliaci, kriticky mysliacich, ktorí hej. vedia informácie vykonať. To už je zrejme aj celkom iná ďalšia oblasť, o ktorej by sme sa mohli rozprávať. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, aj za tvoje rady a verím, že sa ešte niekedy v budúcnosti stretneme v našom podcaste. Ďakujem za pozvanie. To bola doktorka Maria Nizlová, metodička druhého stupňa na našej škole. A moje meno je Lubo Gregor a už sa s vami teraz lúčim a teším sa. Dovidenia na budúce. Dovidenia.